Dámy a páni, hovorím k vám, všetkým Čechom a Slovákom, žijúcich na území Svobodný celok Československo. Volám sa Mauritia Mari Mojreta, som hovorkyňa za Svobodný celok Československo. Dovolte mi, aby som vám oznámila dôležité skutočnosti, ktoré sa stali a ktoré sa dejú teraz. Mnohí z nás cítime a vidíme, čo sa v našej krajine deje a je čas nápravy. Boli odhalené skutočnosti a podvody páchané na československom národe, ktoré nemožno ďalej skrývať. Český a slovenský národ bol súčasťou systému založenom na klamstve a vykorisťovaní, na systémovej pyramíde, kde tí, čo sú na špičke, len berú a tí pod ňou sú nútení dávať. Všimli ste si to? Toto sa však rúti. Čestne a srdcom pracujúci človek v súčasnom systéme nemá možnosť radosti z bytia. Je viazaný rôznymi nariadeniami, otrockým platením daní, odvádzania stále sa zvyšujúcich poplatkov do tzv. Štátnej kasy, kde miesto toho, aby sa z týchto peňazí budoval blahobyt celého národa, tak tí, čo sú vo vedení tejto pyramídy, si robia len pre svoj prospech. Spomeniem len jeden príklad. Miliardové investície do vojnového priemyslu, ktorý je zároveň zdrojom ich miliardových výnosov. Malé i veľké podniky, spoločnosti majú neustále zhoršujúce sa podmienky pre svoju existenciu a preto sú nútení vyhlásiť bankrot aj po niekoľkých desiatkách rokov. Hospodárstvo, poľnohospodárstvo, zdravotníctvo, školstvo a ďalšie odvetvia sú v rozpade aj napriek tomu, že do tzv. Štátnej kasy pribúda viac a viac peňazí. Kam nás toto všetko priviedlo? Politický systém, naši politici, ktorým ste dali dôveru. Zamysleli ste sa nad tým? Ľudia myslia len na peniaze, ako splatiť úvery, dlhy, aby tu dôstojne mohli prežiť. Mnohí chodia do viacerých prác pre zabezpečenie bežného chodu, bežnej existencii svojej rodiny. Naše potraviny a voda sú plné jedov. Už len to slovo potraviny, keď sa zamyslíte. Otraviny. Počujete to? Otraviny. A preto my hovoríme o obžive. Chorôb pribúda a farmaceutický priemysel, ten si len myje ruky a teší sa z roka na rok z narastajúcich ziskov. Média zámerne zavádzajú, skutočnosti utajujú a do vedomia ľuďom dávajú to, čo im nadiktujú tí, ktorí tu ťahajú za nitky a tak určujú, čo si máme myslieť, čomu veriť. A zábavný priemysel, ten búcha šampanské. Sme krajina, kde mnohí, aby prežili, počítajú každé euro, korunu, ale pre tých, čo túto krajinu riadia, je to bez povšimnutia. Po fungujúcom zdravom štáte energie, voda, odpady majú byť štandardne zabezpečené zdarma pre každého človeka. U nás nadpolovičná väčšina má zviazané ruky úvermi, hypotékami. A to ešte nehovorím o matkách, otcoch, samoživiteľoch rodín s deťmi, o dôchodcoch, ktorí miesto toho, aby mali pokojné žitie, počítajú každé 1 euro či korunu. Systém, ktorý nás doteraz obklopoval a rozhodoval o našich životoch, končí. Rovnako ako tí, ktorí ho riadili a podporovali. Každým dňom si ľudia viac a viac uvedomujú, že v tomto klamstve nechcú žiť, stále hľadajú cesty, možnosti, ako z toho von. Veľa z nás už pochopilo. Ak chcem zmenu, je potrebné začať sám od seba. Ležiac na gauči a len prizeraním sa nič nezmení. Spoločne tvorme zmenu k slobode a k lepšiemu žitiu. Nastal čas, aby nelegitímne, protiprávne a protiústavné podvody boli odhalené širokej verejnosti a vlastizradcovia potrestaní. Nastal čas vrátiť československému ľudu to, čo mu patrí. Vráťme sa do roku 1991. Ústavný zákon číslo 327 z roku 1991 zbierky, zákon o referende, článok 1, odsek 2 hovorí,
Citujem. O návrhu na vystúpenie Českej republiky alebo Slovenskej republiky z Českej a Slovenskej federatívnej republiky možno rozhodnúť len referendum. Koniec citácie. Porušením tohto ústavného zákona bol spáchaný skutok vlastizrady. Rozdelenie Českej a Slovenskej federatívnej republiky bolo protiústavné. Referendum nebolo vyhlásené, nekonalo sa, pretože vtedajší vládni činitelia a predstavitelia politických strán a hnutí Václav Klaus, Vladimír Mečiar a Václav Havel vedeli, že s rozdelením Československa by československý ľud nesúhlasil. Usvedčujúce dobové záznamy sú verejne dohľadateľné. Dňa 1. novembra 1991 vošiel do platnosti zákon číslo 424 z roku 1991 zbierky, zákon o združovaní v politických stranách a v politických hnutiach, ktorý v paragrafe 5 odsek 1 hovorí, citujem: Strany a hnutia sú oddelené od štátu. Nesmú vykonávať funkcie štátnych orgánov, ani tieto orgány nahrádzať. Nesmú viesť štátne orgány, ani ukladať povinnosti osobám, ktoré nie sú ich členmi. Koniec citácie. Všetci poslanci politických strán a hnutí mali na základe nadobudnutia účinnosti tohto zákona okamžite opustiť federálne zhromaždenie a odovzdať moc do rúk ľudu. Namiesto toho v roku 1992 usporiadali nelegitímne voľby. Zámerne tak uviedli československý národ do omylu, čím uskutočnili ďalší krok vlastizrady. Aby sa vyhli platnému ústavnému zákonu o rozdelení Československa referendum, podvodom tento zákon obišli a vo federálnom zhromaždení dňa 25. novembra 1992 presadili ústavný zákon číslo 542 z roku 1992 zbierky o zániku Českej a Slovenskej federatívnej republiky. Vedomi si toho, že politické hnutia nemôžu vystupovať ako štát so zvrchovanou mocou, založili dve súkromné firmy, verejné korporácie, ktoré nazvali Česká republika a Slovenská republika. Začali vystupovať ako dva samostatné štáty a oklamali nás všetkých, nič netušiaci národ, pričom korporácia nie je štát. Kto z nás vedel, že podpisom a prevzatím občianskeho preukazu sme sa stali členmi korporácie Česká republika a korporácie Slovenská republika? Nevedome sme sa zaviazali dodržiavať nimi nastavené pravidlá a ich neplatné zákony. Ich hra trvala celých 33 rokov, ale skutočnosti o vlastizrade, podvodoch a klamstvách vyšli najavo. Tí, ktorí si tento podvod uvedomili a uvedomujú, z korporácií Česká republika a Slovenská republika vystupujú vedomou stratou občianskeho preukazu a stávajú sa opäť slobodnými človeky. Dňa 6. júla 2024 sa zišiel slobodný československý ľud, aby na základe už spomenutých skutočností o vlastizrade zjednal nápravu. Na základe platných zákonov znovu obnovil federálne zhromaždenie Českej a Slovenskej federatívnej republiky, ktoré nadviazalo na činnosť federálneho zhromaždenia z roku 1991. Zvolil si jeho predsedníctvo a priamou voľbou prezidentku Českej a Slovenskej federatívnej republiky. Jedným zo schválených zákonných opatrení federálneho zhromaždenia Českej a Slovenskej federatívnej republiky bola i zmena názvu štátu z Českej a Slovenskej federatívnej republiky na Československo. Dňa 30. novembra 2024 poslanci federálneho zhromaždenia Československa jednohlasne schválili ku dňu 31. decembra 2024 jeho rozpustenie a odovzdanie všetkej zvrchovanej štátnej moci, štátneho majetku a štátnej agendy novozvolenej Rada 11 Svobodný celok Československo, ktorá plynule nadviazala na činnosť federálneho zhromaždenia. Dňa 1. januára 2025 sa z Československa stal Svobodný celok Československo. V
Svabodný celok Československo sú platné 103 kon národa Svabodný celok Československo, ktoré plne nahrádzajú ústavu, zákony a rímske právo tak, ako ste ich doposiaľ poznali. Každý človek je zodpovedný za svoje kony, a to už od 8 rokov veku. Ich dodržiavanie prirodzene vedie k svabode, spokojnosti a blahobytu všetkých. V Svabodný celok Československo obnovujeme skutočné hodnoty, múdrosť, srdečnosť, čestnosť a pracovitosť. Vychádzame z odkazu našich predkov Slovanov Slavianas, čo znamená sláva a jas v nás. Zjednodušujeme gramatiku používaním len mäkky i. Rušíme vykanie a postupne prechádzame k tomu, píš ako počuješ. Niektoré slavo budú pre vás úplne nové, no ich zavedenie je v novom svete podstatné, nakoľko nesú v sebe hĺbší význam a energiu. Nejedná sa teda o pravopisné chyby, je to zámer, jeden z krokov na ceste k svabode a k jednoduchosti žitia. Naše mená, ako aj mená, s ktorými sa začnete stretávať, môžu byť pre vás nové. Sú to mená sebaurčenia, ktoré sme si pri vstupe do Svabodný celok Československo na základe vlastného nacítenia svabodne vybrali, vyjadrujú našu skutočnú podstatu bytia. Kto chce, si môže pôvodné meno ponechať, je to na svobodnom rozhodnutí každého. Svabodný celok Československo má svojho Madibor, prezidentku Timiana Nitru Asponita. Svabodný celok Československo spravuje Rada 11 Svabodný celok Československo, ktorá je najvyšší a jediný konateľ v Svabodný celok Československo a nie je súčasťou žiadneho politického zoskupenia. Rada 11 Svabodný celok Československo je za celosvetový mier, nepodporuje vojnové konflikty, sankcie či iné formy nátlaku. Spolupracuje s ostatnými národmi, rešpektuje ich, nezasahuje do ich pôsobenia a neprijíma medzinárodné rozhodnutia, ak je to v rozpore so 103 kon národa Svabodný celok Československo. Správa Svabodný celok Československo je rozdelená v rámci Rada 11 Svabodný celok Československo do 11 tematických celkov, ktoré sa môžu skladať z ďalších odborných oblastí. Každý odborný tematický celok spravuje jeden z 11 Madibor, predsedov Rada 11 Svabodný celok Československo spolu so svojimi konvibor. Každý konvor má svojho sikaria, predsedov a vorník, členov. Madibor Rada 11 Svabodný celok Československo a ich tematické celky správy Svabodný celok Československo sú Madibor Rulava Ozgumirta Federetarika spravuje a tvorí v oblastiach spravodlivosť, vrchný ochranca. Madibor Ušiva Motru Agesadri spravuje a tvorí v oblasti národná ochrana. Madibor Asprina Luva Gatrema spravuje a tvorí v oblastiach Girmida, znamená financie, národné registre. Madibor Vinira Mota Asika spravuje a tvorí v oblastiach vnútorné a medzinárodné vzťahy, Siránky, znamená deti. Madibor Ofran Dubo Lisomunadilovi spravuje a tvorí v oblastiach Osida, znamená obce, mestá, vnútorné záležitosti. Madibor Asanir Giva Atriopa spravuje a tvorí v oblastiach vzdelávanie, centrá rozvoja, vrátane autoškôl, práca. Madibor Taša Sovuna Izomara spravuje a tvorí v oblastiach zdravie a starostlivosť o telo, národná stráž. Madibor Timiana Nitru Asponita spravuje a tvorí v oblastiach obživa, poľnohospodárstvo, ostatné výrobky. Madibor Gini Liki Felisata spravuje a tvorí v oblastiach fauna, flora. Madibor Tebek Biparba a Šumirazu
Spravuje a tvorí v oblastiach veda, výskum, technológie, priemysel, obchod. Madibor Parix Farubisi Liboza spravuje a tvorí v oblastiach dopravy, stavba, rozvoj. Viac podrobností k jednotlivým oblastiam nájdete na našej webovej stránke. Koncom októbra 2024 boli korporátnym autoritám, to jest vláde Slovenskej republiky a vláde Českej republiky, Policajnému zboru Slovenskej republiky, Polícii Českej republiky, ozbrojeným silám Slovenskej republiky a armáde Českej republiky zaslané nariadenia Federálneho zhromaždenia o odovzdaní nelegitímne privlastenej verejnoprávnej moci a vedení štátu, odovzdanie štátnych budov a všetkého štátneho majetku, registrov a územnej správy znovu obnovenému Federálnemu zhromaždeniu Československa. Po prevzatí správy a riadenia Svobodný celok Československo Rada 11 Svobodný celok Československo naďalej pokračovala v informovaní o skutočnostiach, vyrozumením celého korporátneho aparátu, vládnym úradom, politickým stranám, ministerstvám, súdom, mestám, obciam, zdravotníckym zariadeniam, školským zariadeniam, výrobným podnikom, spoločnostiam, našim i zahraničným diplomatom a ďalším inštitúciám. Rada 11 Svobodný celok Československo vykonáva a koná všetko pre podporu a ochranu každého človeka žijúceho v Svobodný celok Československo a je plne zodpovedná za nastolenie, rozvoj a udržanie Azor-Vitar. Azor-Vitar znamená blahobyt pre každého bez rozdielu a je jedným zo 103 kon národa Svobodný celok Československo, kon 73. Na Azor-Vitar sa podieľa každý podľa svojho uváženia a slobodného rozhodnutia. Pracuje ten, kto to tak cíti, jeho tvorenie je v radosti, nie z nutnosti či z núdze. Tvoríme srdcom a pokorou ku všetkému živému okolo nás i v úcte k nám samým. Medzi sebou sa oslovujeme vlastným menom, nevykáme si, nepoužívame tituly ani oslovenie ako pán a pani, pretože úcta a rešpekt nie sú založené na pozíciách a titulovaní. Nikto nie je viac alebo menej. Každý je rovnako dôležitý pre spoločné žitie v tejto krajine i na celom svete. Falošná hra korporácií Česká republika a Slovenská republika na štáty sa skončila. Berieme si späť, čo bolo podvodom zobrané. Teraz prišla spravodlivosť národa. Vraciame nám sebestačnosť, nezávislosť, berieme si späť československé podniky. Znovu nastane rozkvet našich priemyselných odvetví, poľnohospodárstva, dopravy, miest a obcí, prírody, starostlivosti o zdravie, vzdelávania, rozvoj vedy, techniky i výskumu, s čím budú prichádzať aj nové technológie, ktoré sú nám utajované a odopierané. Svobodný celok Československo, každý jeden človek, ktorý sa rozhodne vedome vystúpiť z korporátu Česká republika či Slovenská republika, bude mať možnosť žiť v pokoji a v radosti tvoriť pre svoj rozvoj a prosperitu všetkých. Tvoríme miesto, kde nie je treba si požičiavať, prosiť ani žobrať. Miesto, kde sú lepšie podmienky k žitiu s bezpodmienečným príjmom, kde sa neplatia dane a voda, plyn, elektrika sú pre človeky zdarma. Firmy a samostatne tvoriaci človek platia iba pomernú čiastku. Tvoríme priestor pre fungujúce hospodárstvo, poľnohospodárstvo, zdravotníctvo, verejnú infraštruktúru, miesto, kde medziľudské vzťahy sú srdečné a úprimné. Sme na začiatku nového bytia a každý sa k nám do Svobodný celok Československo môže pridať, spoločne tvoriť Azor-Vitar pre všetkých, slobodne a s láskou v srdci pracovať na tom, aby sa naše Československo opäť stalo rajom.
každé ráno slunce svítí. Pohled, jako roste kvítí. Země naše, náš překrásný kraj, všude, kam se podíváš, náš ráj, kde všichni jsou bratři a sestry. Všetci jsme bratia a sestry, jsme tu doma, jsme Slované. Krásne hory, lesy, bujavé, rovnaký rod nás spája. Slovanom navždy sláva, my s rodom slavia nás, i májem v srdci krásky jas. Vsegi bytí, my brati i svatí, od zemní na té form ablakom, zdrojne vsegim slavia nás rodom. Všetci sme bratia, sestry, sme tu doma, sme Slované. Země naše, náš překrásný kraj, všude, kam se podíváš, náš raj. Od zemní na té vorm váblakom, zdroj nevsegim, slavia nás z rodom.